Bolo 18 hodín. Najaktuálnejšie správy z domova a zo sveta. Rádiožurnál Slovenského rozhlasu. Výročie vzniku Československa si pripomenuli politici v Česku aj Slovensku. Zhodli sa, že ide o mimoriadny míľnik v histórii oboch národov. Pri Šuranoch sa oficiálne začala výstavba baterkárne. Slovensko-čínsky investor plánuje zamestnať 1300 ľudí. Ostrov Jamajka čelí ničivému hurikánu Melissa. Podľa Svetovej meteorologickej organizácie bude v oblasti hurikánom storočia. Dobrý večer, želá Marta Jančkárová. Rádiožurnál. Pri Šuranoch sa oficiálne začala výstavba baterkárne. Ide o druhú najvyššiu investíciu v histórii Slovenska. Slovensko-čínsky investor v regióne plánuje v prvej fáze preinvestovať asi 1,2 miliardy eur a zamestnať 1300 ľudí. O napredovaní projektu dnes rokovala priamo v regióne aj vláda. Na mieste budúceho závodu spolu so zástupcom investora poklepali základný kameň. Rokovanie vlády malo len 2 body, oba boli venované téme výstavby baterkárne v Šuranoch. Projektu kabinet predčasom odobril aj investičnú pomoc vo výške 214 miliónov eur. Premiér Robert Fico. Verím, že všetky plány, ktoré sme si spoločne nastavili, verím, že obojstranná politická podpora tohto projektu, toto všetko zabezpečí, že termíny, ktoré sú nastavené, budú v roku 2027 aj zrealizované. Práve vtedy plánuje investor nabehnúť v závode na plnú produkciu. Steven Tsai, zástupca čínskej spoločnosti Gotion. Je to skutočným privilégiom prispieť k rozvoju krajiny, ktorá tak privítala našu rodinu. Sme hrdí, že prinášame toto poslanie na slovenskú pôdu. Ministerka hospodárstva Denisa Saková označila investíciu za nadčasovú. Táto investícia nie je len strategickou investíciou pre tento región, ale je strategickou investíciou pre celé Slovensko. Nie každý s ňou však súhlasí. V regióne už dávnejšie vznikla iniciatíva bojujúca proti výstavbe baterkárne. Dnes počas rokovania vlády aj ceremónie poklepania základného kameňa v jej budúcom areáli prišli na protesty viaceré skupiny ľudí. Stanislav Guláš z iniciatívy Chránime si naše tvrdí, že v celom projekte sú pochybenia. V desiatkách, priam stovkách bodov vymenúvame, čo všetko tu nie je v poriadku. V tejto investícii nie je v súlade so zákonom ani jeden jediný riadok. Jedná sa o právny, environmentálny a ekonomický podvod storočia pod vedením vlády Slovenskej republiky a za veľkej podpory cudzej štátnej moci. Reaguje ministerka hospodárstva Denisa Saková. Čína za posledné 10 ročia spravila obrovský ekonomický pokrok a aj v oblasti ochrany životného prostredia, energetiky a zelených energií spravila ešte väčší pokrok v niektorých oblastiach ako Európska únia. Všetky podklady, ktoré boli aj v rámci posudzovania na životné prostredie podané touto spoločnosťou, budú kontrolované. Výstavba závodu, ktorý vznikne podľa modelovej fabriky v čínskom
meste Hefej bude trvať asi rok. Koncom budúceho roka chce investor spustiť prevádzku v testovacom režime. Jana Obrancová, Slovenský rozhlas. Dnes sa skončila oktobrová schôdza Národnej rady. Hoci hlavnou témou malo byť schvaľovanie konsolidácie a štátneho rozpočtu, poslancom sa podarilo prijať napríklad energopomoc či novelu zákona o hazardných hrách. V programe však zostalo množstvo bodov, ktoré nestihli prerokovať. Tie majú presunúť na ďalšiu schôdzu, ktorá sa začne 25. novembra. Koniec rokovania však sprevádzal tichý koaličný spor medzi SNS a stranou Vidieka o novele o hazarde. Dôvodom je vyhlásenie prezidenta Petra Pellegriniho, ktorý kritizoval spôsob schválenia novely z dielne ministra cestovného ruchu a športu Rudolfa Huliaka, nominanta Smeru SD, a zrejme ju vráti naspäť do parlamentu. Je vysoká pravdepodobnosť, že tento zákon budem vetovať a vrátim ho naspäť do parlamentu, aby sa s ním ešte raz koalícia mohla vysporiadať. Veď ten zákon dokonca ani nezískal ani len podporu koalície, respektíve ani 76 hlasov. Podľa podpredsedu parlamentu Tibora Gašpara zo Smeru SD by to znamenalo, že štátny typos nestihne prevziať končiace licencie kasín. Opozícia hovorí, že spor o hazard môže ohroziť koaličnú väčšinu. Strana Vidieka, ministra Rudolfa Huliaka, má v parlamente 3 poslancov. Koalícia má dokopy 79 hlasov, no nie vždy môže rátať s hlasom poslanca Jána Ferenčáka z hlasu SD. To znamená možné problémy pri schvaľovaní ďalšej legislatívy, ak sa ich strana Vidieka rozhodne nepodporiť, ako napríklad pri zmenách v environmentálnom fonde. Tesne pred ukončením októbrovej schôdze poslanci podporili návrh ministra životného prostredia Tomáša Tarabu, nominanta SNS, na skrátené legislatívne konanie. Napriek tomu, že minister tento krok obhajoval hroziacimi ekonomickými škodami, sa o návrhu bude rokovať až o mesiac. Pokračuje poslanec SAS Marian Biskupič. On to konec koncov cez víkend aj pán Michalko avizoval, že čakajú vlastne vendetu, čakajú odplatu zo strany Huliakovcov, takže ono to je skutočne takto celé prepojené ako jeden veľký a špinavý obchod. SNS otvorene hovorí, že ak prezident novelu o hazarde vráti do Národnej rady, opäť ju nepodporia. Nezaradený poslanec strany Vidieka Roman Malatinec nechcel špekulovať, či tieto kroky budú mať politickú dohru. Nechajme, nech sa porozprávajú predstavitelia koaličných strán a nech si to uzavrú. Je to otázne potom, pretože sme pravoplatní členovia vládnej koalície a chcem, aby sa s nami jednalo na úrovni. Podpredseda parlamentu Peter Žiga z hlasu SD potvrdil, že na odsunutí rokovania sa dohodli v koalícii. Bližšie to už komentovať nechcel. Peter Madro, Slovenský rozhlas. Zrušenie nástroja proti drobným krádežiam bola chyba, reagoval generálny prokurátor Maroš Žilinka na zmeny, ktoré priniesla novela trestného zákona. Podpredseda Národnej rady Tibor Gašpar zo Smeru SD nesúhlasí. Nepovažuje za správne posielať ľudí za opakované drobné krádeže do väzenia. Generálnemu prokurátorovi odkázal, že ak chce zákon zlepšiť, má predložiť vlastný legislatívny návrh. Ustanovenie o recidíve pri majetkových trestných činoch podľa generálneho prokurátora Maroša Žilinku, mylne označované ako horálková krádež, bolo účinným nástrojom ochrany spoločnosti. Tvrdí, že novela trestného zákona pomohla páchateľom drobných krádeží. Z jeho vyjadrenia na sociálnej sieti vyberáme. Týmto sa vytvorili podmienky na ochranu spoločnosti, výchovu páchateľov i morálne odsúdenie ich konania, pričom priestupkové postihy pri opakovanej drobnej kriminalite tieto ciele spravidla nenaplňajú. Tibor Gašpar zo Smeru odmieta, že zmena hranice škody zvýši drobnú kriminalitu. Ja mám informáciu, že majetkové prestupky sú v priemere zo škodou 85 až 90% tých majetkových prestupkov 50 €. To znamená, že ani zmena z 266 na 700 nemala vplyv na to, v akej výške sú tie škody pri tých majetkových prestupkoch. Krádež nad 700 € zostáva trestným činom. Pod touto sumou ide len o priestupok s pokutou. Reaguje Mária Kolíková z SAS. Tie opakované skutky je na mieste zaviesť späť, ale určite nie Smer Horálka. Tam tá hranica musí byť nastavená iná. To znamená, môžeme sa baviť napríklad o tom, že pozrieť sa, kde bol ten trestný čin v minulosti. Opakovanie vlastne krádeží takýchto vecí hodnotných by už malo spadať pod trestný čin. Lebo tam nám spadajú tie bicykle, ktoré sa nám kradnú, ktoré sajú hodnotu okolo 200-300 €. Verejnoprospešné práce pre previnilcov by podľa Tibora Gašpara mohli byť riešením. Simona Gablíková, Slovenský rozhlas.
Vznik prvého štátu s Čechmi si na Slovensku pripomenuli viacerí politici vrátane prezidenta Petra Pellegriniho aj predsedu Národnej rady Richarda Rašiho. A historickú udalosť si viaceré mimovládne organizácie tradične pripomínajú aj od 17. hodiny pri Bratislavskom pamätníku československej štátnosti na Dunajskom nábreží. Na mieste je redaktor Marián Žári Kúkalka, ktorý povie viac. Pekný sviatočný podvečer z námestia Tomáša Garrigua Masaryka. Stále pomerne málo ľudí vie, že v hlavnom meste máme aj verejné priestranstvo pomenované práve po prvom prezidentovi spoločného štátu. Na mieste, kde kedysi stála socha leva pred sídlom Slovenského národného múzea, sa každoročne v podvečer 28. októbra koná pietná spomienka na už neexistujúci štát. Oficiálna časť podujatia, na ktorom sa zúčastnilo odhadom 150 ľudí, sa už skončila. Účastníci spomienky aktuálne zapaľujú sviečky a diskutujú. Medzi organizátorov patrí Veľvyslanectvo Českej republiky na Slovensku, Klub občanov Českej republiky, Konzervatívny inštitút Milana Rastislava Štefánika, Český spolek Bratislava a iniciatíva Chceme 28. október za deň pracovného pokoja a ďalšie. Český veľvyslanec na Slovensku Rudolf Jindrák vyzdvihol, že nezabúdame na našu spoločnú históriu. Já si myslím, že je potřeba se hlásit ke společné minulosti a že to svědčí o vyspělosti elit v obou dvou státech, že se hlásí ke své minulosti a tak by to mělo i být. Já jsem moc rád za to, že mezilidské vztahy samozřejmě fungují. Nejde však o jedinú akciu dnešného dňa. Krátko pred poludním si položením vencov uctil odkaz Československa aj prezident Peter Pellegrini. Ja som veľmi rád, že dokážeme ako dva národy, ktoré už dnes žijú každý svoj vlastný príbeh, spoločne nezabúdať na našu spoločnú históriu. Popoludní sa pridal aj druhý najvyšší ústavný činiteľ, a to predseda Národnej rady Richard Raši, ktorý povedal: Ja by som to možno umocnil takým symbolom. Práve dnes sme v Národnej rade Slovenskej republiky podali aj uznesenie k tomu, aby sa tento deň, tento symbolický moment opäť obnovili rokovania vlády Slovenskej a Českej republiky. A význam prvej Československej republiky vyzdvihol aj líder opozičného hnutia Slovensko Igor Matovič. Bez toho, aby svojho času vzniklo Československo, by následne nemohlo vzniknúť asi Slovensko. Takže bol to taký medzistupeň v našej štátnosti a tým pádom je to určite významný deň pre Slovensko. A ja už len dodám, že podujatie tu na námestí Tomáša Garrigua Masaryka sa tradične skončilo československou hymnou. Vraciam slovo späť do štúdia. Uctením pamiatky padlých vojakov, slávnostnými prejavmi, menovaním nových generálov aj odovzdávaním vyznamenaní z tých 107. výročie vzniku samostatnej Československej republiky pripomenula aj Česká republika. Sviatok sa začal na Pražskom Vítkove, kde prišli všetci najvyšší štátni predstavitelia. Prezident Petr Pavel, premiér Petr Fiala, ale aj ďalší najvyšší vládni a ústavní činitelia si na Pražskom Vítkove uctili vznik prvého demokratického štátu vo svojich dejinách minútou ticha aj kladením vencov na pamiatku padlých vojakov. Zaznela národná hymna aj husitský chorál Kto sú boží bojovníci. Nad pamätníkom, ktorý vznikol na pamiatku československých legionárov, na záver preleteli armádne stíhačky a vrtuľníky. Nasledovalo uctenie si prvého československého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka pred jeho sochou na Hradčanoch. Veniec tam opäť položil prezident, ale aj šéf Senátu Miloš Vystrčil. Samostatné Československo by nevzniklo, pokud by nemělo podporu svobodných a demokratických zemí, jako jsou Spojené státy americké, Velká Británie, Francie a další. A že jeho vznik byl vlastně projevem národní svrchovanosti, suverenity a práva národa na sebeurčení. A to si myslím, že je důležitý odkaz pro dnešek, že pokud chceme, abychom si toto právo na sebeurčení, na suverenitu uchovali, tak je potřeba spolupracovat. Končiaci premiér Petr Fiala dodal, že ide o hodnoty, za ktoré bojovali naši predkovia, preto by sme sa o ne mali starať aj dnes. Demokracie, svoboda, samostatnost, to není nic samozřejmého. Můžeme to mít jenom tehdy, když o to každodenně usilujeme, a to nám ten dnešní svátek připomíná. Podľa Aleny Schillerovej z ANO ide o jeden z najvýznamnejších
sviatkov v Českej republike. Tady pro nás znamená připomínat si právě tady tuto historii, připomínat si, že vznikla míru milovná, ale nezlomná země, která byla postavená na základech demokracie, svobody a humanizmu. Prezident Petr Pavel dnes vymenoval aj nových generálov a večer udeli štátne vyznamenania 48 osobnostiam. Ich mená však Pražský hrad dopredu nezverejňuje. Z Prahy Kristýna Chrenková, Slovenský rozhlas. Stručne z domova. Samosprávy súhlasia s predĺžením volebného obdobia orgánov samosprávy obcí a krajov na 5 rokov, ak sa na tom nájde politická zhoda. Predseda Združenia miest a obcí Slovenska Jozef Božík. Nie, ale toto obdobie predĺžovať, to by bolo protiprávne a pravdepodobne asi aj protiústavné a navyše nemajú ani táto ústavnú väčšinu, ale od roku 26, pokiaľ je záujem, tak áno. Má to svoju logiku, že od roku 26 by sa zavedol 5-ročný volebný cyklus pre komunálne a regionálne voľby. Šéf hnutia Slovensko Igor Matovič podáva trestné oznámenia na Zoroslava Kolára z občianskeho združenia Právo na pravdu. Ten totiž obvinil lídra hnutia Slovensko, že spolu s vtedajším advokátom Danielom Lipšicom a sudcom Jánom Buvalom zasahovali do fungovania súdov a orgánov činných v trestnom konaní. Spomínanými podozreniami z trestnej činnosti policajtov a civilných osôb sa zaoberá aj Úrad inšpekčnej služby. Veková hranica povinnej lekárskej prehliadky u vodičov sa zvýši. Po novom ju každých 5 rokov budú musieť absolvovať vodiči od 70 rokov, nie od 65, ako je to v súčasnosti. Vyplýva to z novely zákona o cestnej premávke, ktorú schválila Národná rada. Senát Krajského súdu v Košiciach potvrdil rozsudok Košického mestského súdu, ktorý odsúdil bývalého diakona Dávida B. za pokračujúci zločin sexuálneho zneužívania na 3 roky odňatia slobody s podmienečným odkladom na 2 roky. Zamietol pritom odvolanie obžalovaného aj prokurátora proti rozsudku prvostupňového súdu. Sociálna poisťovňa zvýši na budúci rok dôchodky o 3,7%, a to automaticky, nie je potrebná žiadna žiadosť. Od januára by pre sociálne podniky mohli platiť viaceré zmeny. Ministerstvo práce predložilo do pripomienkového konania návrh zákona, ktorý má sprísniť ich kontrolu. Podľa rezortu niektoré podniky zneužívajú štátnu podporu a nové opatrenia tomu majú zabrániť. Opozícia však pripomína, že na problém upozorňuje dlhodobo a kritizuje spôsob, akým rezort návrh predkladá. Ak by sociálny podnik nedokázal zamestnanca začleniť do bežného pracovného trhu alebo ho udržať vo firme bez štátnej podpory, časť štátneho príspevku by po novele zákona musel vrátiť. Príspevok na zamestnanca by pritom podnik získal len raz a pracovník by zároveň nemohol mať iné zamestnanie ani živnosť. Zmeny by podľa ministra Erika Tomáša z Hlasu SD nastali aj pri vyrovnávacom príspevku. Meníme maximálnu výšku príspevku od štátu. Tá už bude ponovom vo výške minimálnej mzdy. Pokiaľ by sme pokračovali v súčasnom štedrejšom režime, tak v takom prípade by už eurofondy na vyrovnávacie príspevky došli v máji budúceho roka. Reaguje zakladateľ jedného zo sociálnych podnikov Lukáš Priškin. Ohľadom vyrovnávacieho príspevku máme troška obavy, že ako to celé budeme zvládať. Rozdiel medzi starým stropom a novým stropom bude miestami až 600 eur mesačne. Málo ktorý zamestnanec v dnešnej dobe vie vyžiť z minimálnej mzdy a aj my ako sociálny podnik musíme dávať oveľa vyššie náklady na mzdy, aby sme vedeli tých ľudí udržať. Sprísniť by sa mohli aj pravidlá pri verejnom obstarávaní. Sociálne podniky by sa nemohli v tendroch spájať s bežnými firmami. Podľa poslanca Mariána Viskupiča z SAS je totiž dnešné nastavenie súťaže neférové. Tá obrovská výhoda, že 5% na DPH sociálne podniky vyhrávajú súťaže tým, že tú cenu majú akoby lepšiu. Tam vôbec nie je o nejakej podpore nejakých sociálne znevýhodnených zamestnancov. Jednoducho taká firma vyhrala, lebo dokázala dať nižšiu cenu. Opozícia zároveň upozorňuje na zrýchlené legislatívne konanie, ktoré by podľa nej obmedzilo priestor na odbornú diskusiu. Juliana Lubuška, Slovenský rozhlas. 24 nemocníc, 38 ambulancií. Takýto počet zariadení môžu ľudia využiť na očkovanie proti COVID-19. Záujem je však vysoký a kapacity podľa lekárov nestačia. Minister zdravotníctva tvrdí, že sa neustále rozširujú. Podľa Úradu verejného zdravotníctva minulý týždeň pribudlo 309 ľudí s covidom. Od začiatku septembra sa na očkovanie proti COVID-19 prihlásilo 33 000 ľudí, približuje hovorkyňa NCZI Alena Krčová.
Najvyšší počet evidujeme v Bratislavskom kraji, naopak najnižší v Prešovskom kraji. Z hľadiska veku majú najväčší záujem občania vo vekovej skupine 61 až 70 rokov. Podľa prezidentky Zväzu ambulantných poskytovateľov Jaroslavy Orosovej sa viacerí pacienti sťažujú, že napriek registrácii ešte nedostali termín a bez nej na očkovanie čakajú v dlhých radoch. Doplňa, že pre nedostatok kapacít je pre niektorých problémom aj cestovanie do vzdialenejších miest. Ideálne by bolo, pokiaľ by štát buď posilnil očkovacie miesta, alebo zabezpečil to, aby sa napríklad dalo očkovať aj po obede, večer, počas víkendov. Tak ako sme to videli počas pandémie, takisto by mali byť zriadené nejaké mobilné tímy, ktoré prídu. Zvýšený záujem o očkovanie vníma aj fakultná nemocnica s poliklinikou v Žiline, hovorkyňa Zuzana Fialová. Do 31. októbra sme preto posilnili možnosti očkovania a doplnili termíny pre registrovaných aj neregistrovaných záujemcov. Od začiatku októbra sme najnovšou vakcínou zaočkovali 1230 ľudí. Očkovať môžu aj lekári v ambulanciách. Prezident Asociácie súkromných lekárov Marian Šot však hovorí, že to prináša komplikácie. Jedna ampulka vakcíny totiž slúži pre 6 ľudí. To znamená, že nie je možné otvorenú ampulku alebo otvorenú vialku nechať na niekoľko dní, čo je niekedy handicapujúce, pretože nemusíme mať hneď všetkých 6 pacientov naraz objednaných. Minister zdravotníctva Kamil Šaško reagoval, že ľudia na zaočkovanie čakajú maximálne 2 týždne. Ja nehovorím, či je to veľa alebo málo. Vakcín je dostatok, tie centrá neustále pribúdajú, v rámci nemocnic je ich 24, neustále pribúdajú nové a nové ambulancie. Najviac ľudí s covidom je v Nitrianskom kraji, naopak najmenej v Bratislavskom. Kristína Babicová, Slovenský rozhlas. Počúvate Rádiožurnál. O novej zlatej ére v bilaterálnych vzťahoch hovorí dokument, ktorý podpísali americký prezident Donald Trump a nová japonská premiérka Sanae Takaichi. Kým ešte pred pár mesiacmi šéf Bieleho domu Tokio kritizoval za nedostatočný dôraz na obranu, dnes ho chválil za zmenu smerovania. Expertka vidí potenciál na obzvlášť úzke styky novej japonskej vlády s americkou administratívou, okrem iného vo svetle naštrbených vzťahov oboch strán s Čínou. Donald Trump navštívil Japonsko len týždeň potom, keď sa do čela krajiny postavila historicky prvá žena premiérka Sanae Takaichi. Hovorila o spoločnom budovaní zlatej éry silného a prosperujúceho vzťahu medzi krajinami. Šéfovi Bieleho domu pripísala zásluhy za udržiavanie mieru v Ázii, čo je vraj dôsledkom jeho dynamickej diplomacie. Lídri v Tokiu podpísali dohodu o znížených amerických clách aj o spolupráci pri ťažbe tzv. Vzácnych zemín v ázijskej krajine, potrebných pri výrobe modernej techniky aj zbraní. Obchodovanie so vzácnymi zeminami nedávno obmedzila Čína, ktorá trhu dominuje. Donald Trump označil americko-japonské spojenectvo za základ bezpečnosti v ázijsko-tichomorskom regióne. Tokio tiež pochválil za nákup vojenskej techniky od USA. Ešte nedávno krajinu kritizoval za podľa neho nedostatočné výdavky na obranu. Expertka Atsuko Higashino z univerzity v japonskom meste Tsukuba pre Rádio Slovensko hovorí, že sa črtajú mimoriadne úzke styky medzi štátmi aj preto, že konzervatívne a nacionalisticky nastavená Sanae Takaichi bude na rozdiel od predchodcov oveľa ochotnejšia investovať viac peňazí do ozbrojených zložiek. Americký prezident završí návštevu regiónu na ekonomickom samite v Južnej Kórei, kde ho čaká ostro sledované stretnutie s čínskym lídrom Xi Jinpingom. Michal Dzúrik, Slovenský rozhlas. Stručne zo sveta. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu nariadil armáde, aby okamžite vykonala intenzívne útoky na pásmo Gazy, kde je v súčasnosti v platnosti prímerie medzi Izraelom a palestínskym militantným hnutím Hamas. Izraelské jednotky v oblasti Rafahu sa predtým ocitli pod paľbou, na ktorú odpovedali delostreľbou. Pozostatky, ktoré v noci odovzdalo teroristické hnutie Hamas, patrili rukojemníkovi, ktorého takmer pred 2 rokmi v pásme Gazy exhumovala izraelská armáda. Ozbrojené krídlo Hamasu oznámilo, že večer odovzdá ďalšie telo v rámci dohody o prímerí.
Predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová a lídri severských krajín v Štokholme vyjadrili presvedčenie, že dohodu o financovaní ukrajinského vojnového úsilia prostredníctvom zmrazených ruských aktív sa podarí dosiahnuť do decembra. Úrad Vysokého komisára OSN pre ľudské práva varuje, že v sudánskom meste Fášír, ktorého sa zmocnili polovojenské jednotky, sa odohrávajú zverstvá. Úrad odhaduje, že bolo zabitých viac ako 2000 neozbrojených ľudí a vyzval na okamžité konanie. Európska únia vyjadrila znepokojenie. Vládnuca strana v Gruzínsku, Gruzínsky sen, podá na ústavný súd žiadosť, aby zakázal 3 najväčšie opozičné strany v krajine. Armádou vedený výbor na Madagaskare vymenoval novú vládu, v ktorej prevažujú civilisti. Zahŕňa aj niektorých kritikov zvrhnutého prezidenta Andryho Rajoelinu. Na karibský ostrov Jamajka už udrel ničivý hurikán Melissa. Podľa Svetovej meteorologickej organizácie bude v oblasti hurikánom storočia. Podľa predpovedí by ho mohli sprevádzať porivy vetra s rýchlosťou až 300 km za hodinu a hrozia bleskové záplavy aj zosuvy pôdy. Viac ako 200 000 ľudí je už teraz bez elektriny. Tisícky sa uchýlili do krytov, na západe a juhu krajiny už fúka silný vietor a výdatne prší. Červený kríž varuje, že živel zasiahne asi 1,5 milióna ľudí. A niektorí odborníci sa obávajú, že zanechá skazu podobnú vojnovej zóne. S informáciami je v štúdiu Jana Balková. Cez niektoré webkamery na Jamajke sme už aj teraz mohli aspoň z časti vidieť ničivú silu hurikánu. Ako sa to môže vyvinúť? Na toto presne som sa pýtala klimatológa a ekológa Českej akadémie vied Alexandra Áča. Vysvetlil, že v prípade hurikánu najvyššej intenzity, to znamená takmer úplné zničenie oblasti, nad ktorou sa presúva až do vzdialenosti 10 kilometrov od pobrežia. Môžu odolať niektoré betónové alebo oceľové štruktúry, ale drvivá väčšina obydlí priemyselných priestorov takmer určite bude zničené. Obnova potom bude trvať veľmi dlho. Ako sa na príchod silného hurikánu Jamajčania pripravili? Už cez víkend uzavreli 2 hlavné letiská a úrady vydali príkazy na povinnú evakuáciu pre niekoľko regiónov. Pre tých, ktorým hrozí nebezpečenstvo, pripravili aj viac ako 800 núdzových prístrežkov po celej krajine. Podľa kompetentných sú sklady dostatočne zásobené a pripravené sú aj tisícky potravinových balíčkov. Niektorí odborníci upozornili, že vývoj hurikánu Melissa bol prekvapivý. V čom? Podľa nich veľmi rýchlo totiž narastla jeho intenzita, teda rýchlo nabral energiu, no podľa Alexandra Áča je problémom aj to, že sa pomerne pomaly pohybuje, čo zvyšuje množstvo zrážok aj poškodenie oblasti vetrom. A štatistiky podľa neho potvrdzujú aj inú vec. Že takto rýchlo zintenzívňujúce sa hurikány a pomaly sa pohybujúce majú priamu súvislosť s teplejšou klímou, kedy tie hurikány sú deštruktívnejšie, pohybujú sa pomalšie, znamenajú väčšie škody. A ja už len dodám, že podľa meteorológov by na niektorých miestach na Jamajke mohol napršať až meter zrážok a pobrežie by mohli zasiahnuť až 4-metrové vlny. Očakávajú tiež rozsiahle bleskové záplavy a početné zosuvy pôdy. Prívalové dažde a zosuvy pôdy hrozia pre hurikán Melissa aj na Kube. Od októbra si môžu cestujúci kúpiť lístok na vlak aj na pošte. Slovenská pošta a železničná spoločnosť Slovensko rozšírujú spoluprácu a zavádzajú pilotný projekt na všetky pobočky pošty. Nová služba zjednoduší cestovanie najmä ľuďom v menších mestách a obciach, kde chýba železničná pokladnica. Hoci sa v súčasnosti predáva už takmer 70% cestovných lístkov na vlak online, stále zostáva množstvo cestujúcich, ktorí si ich kupujú na staniciach. Aj preto sa železničná spoločnosť rozhodla využiť sieť viac ako 1300 prevádzok pošty a umožniť tam nákup lístkov na vlak, hovorí generálny riaditeľ železničnej spoločnosti Slovensko Peter Heleksa. Tie dôvody boli 2. Prvý bol pochopiteľne zlepšenie zákazníckej spokojnosti, to znamená zlepšenie dostupnosti toho fyzického predaja, a druhý je ekonomika, keďže je pre nás táto spolupráca výhodnejšia ako držanie si niektorých menej vyťažených tarifných bodov. Predaj cestovných lístkov si vyžiadal aj zaškolenie pracovníkov pošty. Zdenka Hrdličková z prevádzky v Mijave to vníma ako pozitívnu zmenu. Pre nás to bolo jednoduché, keďže máme viacej takýchto služieb. Myslím si, že ľudia by to mohli využívať, nakoľko máme takú staršiu klientelu, ale aj mladší, nie všetci vedia používať aplikácie
informácie. Spoluprácu so železničnou spoločnosťou vníma Slovenská pošta ako možnosť rozšíriť svoje služby pre verejnosť, uviedol jej generálny riaditeľ Vladislav Kupka. Rozprávame sa aj s inými inštitúciami, kde vidíme možnosť, ako poskytnúť naše priestory a technológie práve na to, aby boli bližšie k občanom. Napríklad hovoríme s úradom práce, že by sa tu mohli dať treba vybaviť nejaké žiadosti o sociálne dávky a podobné služby. Osloveným návštevníkom pošty sa nová služba pozdáva. Je to podľa mňa najmä pre starších ľudí, ktorí si nevedia online objednať lístky, veľmi výhodné. Mne sa to veľmi páči, lebo predsa len tie lístky si niekedy nestíham kúpiť a keď som v meste, tak vybehnem tu na len kúsok na poštu a kúpim si. Vlasta Cigánková, Slovenský rozhlas. Rádiožurnál Počasie. Zajtra bude veľká, cez deň miestami zmenšená oblačnosť, v noci na viacerých miestach, cez deň iba výnimočne dážď, vo vysokých polohách sneženie, ojedinele hmlisto. Nočná teplota 9 až 0, denná 11 až 18 stupňov, prevažne juhozápadný vietor do 35 km za hodinu a na horách až výchrica. Rádiožurnál. Jeho večerné vydanie sa naplnilo, pripravili a vysielali ho pre vás vedúca vydania Eva Mravcová, od techniky Juraj Tima a zo štúdia želajú pokojný sviatočný večer Elena Koričánska a Marta Jančkárová. Slovenský rozhlas, Rádiožurnál. 18